Teresa. V hlavných úlohách v slovenskom znení Martin Zatovič, Peter Krajčovič, Linda Zemánková, Daniela Mackovičová. Ďalej hrajú la que nunca dice no, la que daría hasta la vida con tal de hacerte feliz. Esa mujer fue mi amiga, maldito sea aquel día, robó lo que más quería y todo por ambición. Yo sé que ella es tan bonita que hasta parece bendita, pero es un ángel caído. Ella es una maldición. Esa hembra es mala, esa hembra se daño, esa hembra no quiere, esa hembra te miente, esa hembra es mala, trae veneno en los labios, su caricia es insulto para tu corazón. Esa hembra que ama está jugando contigo, esa hembra perfecta es puritita traición. Čašník, prineste fľašu šampanského. Musíme si pripiť, ako sa patrí. Áno. Pripijeme si na teba, dcérka, lebo toto je dôležitý krok v tvojom živote. Ajda, nevieš, ako nás teší, že sa chystáš na univerzitu. Áno, študovať právo, ako sa patrí. Isté, ocko. A budem pracovať na notárskom úrade. Už je tu Paulo. Paulo! Ahoj. Kto by povedal, že naše deti budú tak skoro končiť strednú školu? Presne tak, Genoveva. A ty si neuveriteľne príťažlivá. Očarujúca je tvoja dcéra. Pozrieme sa, aká si pekná. Ďakujem pekne, seňora. Prisadnite si na chvíľku k nám. Prosím. Isté. Táto pieseň sa mi veľmi páči, Ideme tancovať? No tak poďme, prosím, poďme, Paulo. Puedo escuchar la radio, me hace recordar lo que oíamos tú y yo. Si prekrásna, láska moja. Kde sú tvoji rodičia? Zo stretnutia s nimi som riadne nervózny. Paulo, moji rodičia neprídu. Prečo? Stalo sa niečo? Ako vždy ma sklamali. Veď vieš, veľa cestujú a nepodarilo sa im prísť včas. Vyskytlo sa niečo dôležité a narušilo to ich aj moje plány, že budú so mnou a že ich konečne spoznáš. Ale nebuď smutná. Dnes budeme celú noc oslavovať a zabávať sa. Jasné. Poď, ideme tancovať. Si šťastná dcerka? Veľmi, ocko, veľmi. To som rád. Ocko, ale čo ti je? Len som myslel na tvoju mamu. No, na to, že v takýchto chvíľach si musíme byť bližšie ako kedykoľvek inokedy. Vieš, že si pre mňa to najdôležitejšie. A že som sa snažil ľúbiť ťa za dvoch, ako otec aj ako... Ocko, nemá zmysel spomínať teraz na mamu. Ubližuje ti to. Áno. Áno, môžeš si byť istá. Ten dom prepíšeme už o týždeň. Skutočne už tak skoro? Samozrejme. Na čo máš toho najlepšieho notára? Tento mesiac si toho predala dosť, nie? Nesťažujem sa. Tak gratulujem. Dobre, radšej idem, lebo nechcem nechať svoju ženušku samú. Nie je to správne.
Dobrý večer, som Genoveva, matka Paula de Icasa. Ako sa máte? Dobre, Genoveva, sadnite si. Ďakujem. Chcela som vás pozdraviť skôr, doňa Genoveva. Ale váš syn ma uniesol a ani mi nedovolil odložiť si veci k stolu. Môj syn sa nevedel dočkať, kedy ťa uvidí a spozná tvojich rodičov. Kde sú? Nepodarilo sa im prísť včas, mama. Preto som musel svoju lásku rozmaznávať, aby nebola smutná. A ty rob to isté. Ale samozrejme, vždy si bola veľmi tolerantná. Takže nebuď smutná kvôli niečomu, s čím tvoji rodičia určite nemohli nič robiť. A okrem toho, tu máš lásky až. To áno. Veď ty dobre vieš, ako ťa všetci máme radi. Však, Ocko. Samozrejme, Teresa. A okrem šťastia by si mala byť aj pyšná na to, že máš najlepší priemer v ročníku. Ďakujem. Sadnite si, prosím. Pripijeme si na všetky naše úspešné deti. Presne. Mladík, fľašu šampanského, prosím. Ďakujem. Áno. To je naša pieseň. Poď. Takže na zdravie. Na zdravie. Na tvoje zdravie. Vieš, že ťa milujem. A chcem ti to dokázať mnohými spôsobmi. Aj ja ťa milujem. Povedz, že dnešnú noc stráviš so mnou, láska. Už spolu chodíme 2 roky a ty stále o mne pochybuješ. Ty vieš, že to nie je preto. Tak prečo sa vždy toľko zdráhaš, keď ťa tak veľmi ľúbim? Vieš, že si žena môjho života a že sa vezmeme. Áno, ja tiež umieram túžbou byť s tebou navždy a byť tvojou ženou so všetkým, ako sa patrí. Takže súhlasíš, Teresa? No, Paulo, láska moja, vieš, čo si myslím? Pozri, chcem si to uchovať pre svoju svadobnú noc. Chcem, aby to bolo výnimočné. Ale ja už nechcem toľko čakať. Ver mi, že aj ja by som bola rada, keby boli veci inak. A hlavne teraz, keď nás rozdelia, láska moja. Čo to vravíš? Je to tak? Moji rodičia nás rozdelia. Ale veď ma ani nepoznajú. Porozprávam sa s mamou, nech nás hneď zosobášia. Si ochotný to pre mňa urobiť? Samozrejme. Milujem ťa. Teresa, som do teba blázon. Ja nemôžem byť bez teba. Tak sa musíme zobrať hneď, lebo rodičia chcú, aby som budúci týždeň odišla do Európy. Čo ten výraz? Na koho si nahnevaná? Ako vždy, išla som s Paulom tancovať a prišla Teresa. To je kvôli tomu, že sa pozeráš po frajerovi mojej priateľky. Ale- keby si bola viac ohľaduplná, nerobila by si rozbroj. Neviem, čo na nej vidí. Tak si slepá, lebo Teresa je veľmi pekná a tomu ešte aj... Áno, je dokonalá. Vždy má najlepšie hodnotenie. A vieš, aká je pravda? Neznášam ju. Ajda, teraz si predsa nebudeš kaziť maturitný ples. No Jasné. tak. Dobre, poďme tancovať, ale s kým budeme tancovať? No, poďme. Chcú, aby som tam študovala. Veď práve, keď budeme študovať spolu, nemusíš ísť nikam. Ale čo mám robiť, keď to moji rodičia chcú? A preto jediné riešenie je to, ktoré vravíš. Vziať sa. Tak by sme už boli spolu celý čas. Keď odídeš, zbláznim sa, Teresa. To nemôžem dovoliť. Nie, nedovolím to. Neviem, ako by som bola bez teba. Zomrela by som, Paulo. Áno, sme veľmi mladí na sobáš, ale nenachádzam iné riešenie. Porozprávam sa s mamou. S ňou sa dá počítať. Veď vieš, že môjho otca nezaujíma, čo robím, ale mama nás podporí, som si istý. Ďakujem, láska.